Príbeh rodiny Antalovcov znie ako americký sen. Z učiteľov sa stali uznávaní podnikatelia, pre mnohých dokonca umelci. Začínali ako obyčajní fotografi a dnes ručne vyrábajú nenapodobiteľné fotoknihy. Zlaté nite, talianska koža, 24-karátové zlato a predovšetkým novátorský prístup. To všetko spája ich jedinečné výrobky. Fotografia pre mňa je fakt také vnútorné uspokojenie. Všetko to robím s takým zápalom. Naplňa ma to ten pocit vlastne šťastím. Antalovci dosiahli nevídaný úspech, ktorý môže byť pre iných motiváciou i dôkazom, že poctivá práca skutočne prináša ovocie. Sladké plody v podobe čarokrásnych fotokníh rastú vo Filakove na južnom Slovensku, no ich neodolateľnú chuť, teda skôr neobyčajnú kvalitu, poznajú aj za jeho hranicami. Tie knižky sú iné v tom, že sú ináč vyrobené, sú robené fakt ručne, majú úplne iný dizajn ako ostatné knižky. Fotoknihu z dielne rodiny Antalovcov vlastní Barack Obama, Vladimír Putin, pápež František, monacké knieža Albert II, aj prezident Andrej Kiska. Robíme niektoré špeciálne opcie ako jediný, napríklad zlaté strany alebo vyšívanie. Pri tom zlatení používame aj štetce z veveričkinho chvosta, pretože len na tie sa to plátkové zlato prichytí a s tým ho vieme prenášať. Sú tam také nohavé technológie, ktoré potrebujú, aby sa to robilo fakt dlhšie. Potrebujeme tam maximálny kľud a ticho pohodu, aby sme to vedeli perfektne spraviť. Na obaly fotokníh vytvárajú atypické razby. Vedia, že každý tesár sa môže utnúť, no radšej tak povediac dvakrát merajú a raz strihajú. U nás, keď sa pomýlime, výrobok sa nedá opraviť. Výrobok jednoducho končí v koši, alebo konkrétne u nás v kotli. Na mňa úsmev, vydržíme, ešte na mňa. Keď do rodinnej firmy pribudla nová posila, nevesta Miška, obaja perfekcionisti mali na ňu kritické oko. Ináč by som sa to nenaučila robiť poriadne. A nakoniec sa mi podarilo vypracovať tak, že niekedy sa aj oni mňa pýtajú, že ako sa robí niečo v počítači, ale poď ukáž mi prosím ťa nejaký nástroj, ako to robíš ty. Sme spolu vlastne skoro 24 hodín denne aj s rodičmi, aj s manželkou. Veľmi si vážim rodinu a vážim si tú moju, lebo naozaj sme perfektní, môžem povedať, že naozaj. Hádky či nezhody počas práce sú pre Antalovcov veľkou výnimkou, no iba v prípade, že nejde o to, kto je väčší profesionál. Lepší fotograf v súčasnosti už je môj syn, to je predbehol ma. Lepší fotograf je podľa mňa ocino, lebo ešte stále sa od neho niečo učím. Rámovanie obrazov je zase devízou pani Antalovej, ktorá má za sebou aj zákazku na výstavu do budovy OSN v New Yorku. Príbeh z Filakova je ako vystrihnutý z amerického filmu. Hlavní hrdinovia pritom dobre vedia, že za ich úspechmi sa skrýva najmä tvrdá práca, ktorú strieda hrejivý pocit, keď sú zákazníci spokojní. Najlepšie je to, keď príde nevesta alebo akýkoľvek iný zákazník a otvorí tú knihu a často sú pritom aj slzičky, takže vtedy je to také zadosť učinenie, že áno, odvedli sme super robotu.